Dobrý deň, držte si klobúky, bude to naozaj rýchle. Bezplatná registrácia sa dá uskutočniť cez podstránku Predávaj na Expresso. Na tejto stránke vložte do registračného formuláru váš mailový a telefonický kontakt. Stlačením tlačidla Odoslať vám bude automaticky doručená správa, ktorá bude obsahovať prístupové heslo. Pokračovať v prihlásení môžete v sekcii, ktorú nájdete v pravom hornom rohu obrazovky. Do poľa používateľské meno vložte mail, na ktorý ste obdržali samotné heslo. Ako prvé si nakliknite Nastavenia účtu, kde účet aktivujte. Ďalej pokračujete v sekcii Dashboard. Zvolte Pridať e-market a riadte sa inštrukciami na pravej strane obrazovky. Na záver máte možnosť použiť náš Expresso analyzér. Je to nástroj, ktorý pracuje za vás. Vyhodnocuje vaše najzaujímavejšie produkty a tie dáva do popredia. Prajem vám veľa obchodných úspechov!